Bet. Let's go. Bet. Ride. Hey. Hey. We at our prime. Yeah. I'm at my prime. Hey. Hey. I'm at my prime. Whoa. Said I'm at my prime. Čaute, ja som Maťo Ondruš a celý tento B-roll, ktorý ste teraz videli, bol točený čisto z ruky, bez žiadneho gimbalu. Častokrát od vás dostávam otázku, že ako je možné, že moje zábery sú tak plynulé, ako je možné, že sa mi tam nič netrasie, že aký gimbal používam. A odpoveď je veľmi jednoduchá, používam DJI Ronin SC, ktorý som si kúpil cez smartware.sk, takže odporúčam. Ďalej nemusíme pokračovať v tomto videu, viete odpoveď, vidíme sa na budúce, čaute. Ne, srandujem, úplná blbosť, túto vec, gimbal si určite kupujte, až keď sa naučíte točiť rukou. V podstate celý čas, čo točím videa, čo možno nejakých 6-7 rokov, som použil gimbal asi 3 alebo 4 krát. Osobne si myslím, že podstatné je naučiť sa najprv pracovať s rukami, bez žiadneho iného príslušenstva a až potom používať ďalšie veci, lebo dostanete 3 do rúk, budete vedieť, ako pracovať s rukami a až neskôr môžete zapájať nejaké gimbaly, stabilizátory, flycamy a rôzne blbosti, lebo podstatný je cit v rukách. Osobne si myslím, že čím viac cibrite svoju techniku s kamerou, tým vaše zábery budú mať väčšiu emóciu, budú také bližšie k ľuďom a budú menej technické a práve ten technický obraz dodávajú gimbaly, keď nie sú dobre použité. Čo mne osobne veľmi nevyhovuje, mám radšej niekedy aj roztrasené zábery, ktoré majú väčšiu emóciu ako dokonalo plynulé neviem čo. Ale samozrejme, gimbaly majú svoje miesto, otvárajú nové možnosti kreativity. Myslím si, že pre začiatočníkov alebo pre ľudí, ktorí začínajú s kamerou, sú gimbaly úplne nepodstatné. Teraz by som vám ukázal zo pár tipov, ako točiť plynulejšie iba so svojimi rukami, tak, aby sa to vašim klientom alebo vašim kamošom páčilo. Prvou vecou, ktorú vám poradím, je to, že držte foťák dvomi rukami a majte pokrčené ruky. Tým pádom budete mať oveľa lepšiu stabilitu, a nebudú zábery roztrasené, ako keby ste ich držali jednou rukou a ďaleko. Skúste si to sami, tento záber je oveľa roztrasenejší ako takýto záber, keď mám ruky prikrčené k telu a mám tak stabilnejšiu polohu. Druhým tipom je, že majte 3 body kontaktu, to znamená, že jedna ruka, druhá ruka a napríklad oko, alebo použijem popruh, dám si ho okolo krku a natiahnem. Tým pádom popruh mi stabilizuje úchop a tie zábery sú oveľa plynulejšie, ako keby som to držal len tými dvomi rukami, ktoré mám pokrčené. Bude sa vám to zdať možno divné, ale tip číslo 3 spočíva v tom, že celý záber nespočíva v rukách, ale spočíva vo vašich nohách. To je to, že vlastne ja by som mal mať stabilnú celú vrchnú časť tela a hýbem sa iba nohami, aby ten záber bol čo najviac plynulý. Tým pádom redukujete všetky otrasy, ktoré vám robia ruky, a nohy sú oveľa silnejšie než ruky, takže to budete mať stabilnejšie. Ak tam máte stále trošku nejakého shakeu, ktorého nechcete, použite postprodukciu, a to konkrétne Warp Stabilizator, napríklad v Premiere, ktorý vám trošku kropne obraz, ale tým pádom ho vyváži a bude to oveľa prirodzenejšie, plynulejšie, ale dávajte si na to pozor, nechoďte nikdy nad nejakých 30 alebo maximálne 50% Warpu, sami uvidíte, že vám to môže robiť nejaké neplechy, také neprirodzené vlnenie. Keď máte možnosť, určite točte v slow motione, lebo tie vibrácie, ktoré sa urobia v tom rýchlom pohybe, v tom slow motione sa úplne stratia a keď ešte do toho dodáte warp stabilizátor, tak ten footage je niekedy ako zo stabilizátoru. A posledná rada, určite využívajte na nejaké takéto stabilné zábery širokouhlé objektívy, najlepšia nejaká 16-ka, poprípade ešte do 35-ky je to veľmi fajn. Čím širší je obraz, tým menej odrazov vidno na tom samotnom zábere, lebo tá kompresia obrazu je v podstate širšia a nezmestia sa tam ako keby tie odrazy a nie sú až tak viditeľné oku. A keď použijete širokouhlý objektív, keď použijete slow motion a keď použijete warp stabilizátor, tak práve toto je dôvod, prečo ja som si nekúpil nikdy gimbal, lebo vlastne som si ten gimbal spravil sám, či už v postprodukcii alebo v samotnej kamere.
Kamoši, dúfam, že ste nejak pochopili to, čo som vám hovoril, lebo niekedy sám seba zapletiem a není to dobré. Dúfam, že som vám poradil a pošlite mi určite na Instagram vaše prvotiny a vaše pokusy, ako spraviť aj rukou prirodzený a plynulý pohyb. Budem sa na to veľmi tešiť. Ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Vidíme sa na budúce a nezabúdajte, Boh je dobrý.